Sezóna Trenčianskej elektrickej železnice v roku 2020 sa začala trojkráľovou jazdou električky. Tak ako o chvíľu uvidíte, opäť úspešne. Králi, prišli sme k vám, šťastie, zdravie, vám. Zďaleka vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Kráľ narodil v meste Betleheme. Takže všetkým vám prajeme krásny dobrý deň. Je nás tu trošku viac v tej električke, čo nám vôbec nevadí. My sa trošku rozprkneme pomedzi deti a budeme sa pýtať detí, alebo deti sa môžu pýtať nás, kto boli traja králi, odkiaľ putovali, aké dary niesli a čo ich viedlo na tejto ceste. Ako podľa čoho sme vedeli, ako máme putovať k Ježiškovi, aby sme vedeli tú správnu cestu? Hviezdy. Tak, na nebičku nám taká jasná hviezda svietila. Výborne, šikovný. Musím povedať, že je to vlastne odštartovanie zase sezóny 2020. V tomto roku je to prvá jazda, ako ste povedali. Dnes je to druhá jazda. Sami okolo seba môžeme vidieť, že teda je to úspešná jazda, čo nám robí veľkú radosť, že teda máme návštevníkov tak, ako sme si prijali. Dúfam, že nám to vydrží. Počasie nám praje, tešíme sa tejto obľúbe a veríme, že aj ďalšia jazda bude taká istá, vyťažená. Ste počuli niekedy niečo o troch kráľoch? Nejakú rozprávku, z knižky, nejaký príbeh? Vôbec? Tak, no vidíš, tak vám dám vám takú nápovedu. Kto nosí darčeky pod stromček? Ježiško. Ježiško. A čo ešte oslavujeme? Že na Vianoce sa Ježiško narodil. A my sme takí traja, existuje taký starý príbeh a my sme takí traja múdrci a ideme sa tomu Ježiškovi pokloniť, keď sa narodil. A ešte ten príbeh prastarý rozpráva o tom, že sme mu niesli také 3 dary. A jeden z tých darov mám ja, ako Gašpar. Dokážete porovnať minuloročnú trojkráľovú jazdu električky a túto? Je to ešte zavčasu, je to predsa len druhá jazda. Myslím si, že aj tá prvá jazda bola dosť obsadená, takže minimálne tak, ako minulý rok bude tá účasť určite. Veľmi, veľmi voňavý a volá sa Mirha, to je taký vonný olej. Potom druhý kráľ, už ste počuli teda? Skúsime tie 3 mená. Ja som Gašpar, potom je Melicher a Baltazar. Čo všetko je v sprievodnom programe? Pohybujú sa tu aj traja králi? Áno, máme tu animátorov, 3 kráľov. Priznám sa, že neviem, čo presne diskutujú, ale ako som sa s nimi rozprával, tak je záujem od ľudí aj od detí, o tie dary. Vlastne vysvetľujú si, prečo prišli sem nás pozrieť, ako vlastne vznikol tento sviatok. A to je, myslím si, že dobre takéto tradície obnovovať. Opäť po roku sme sa stretli aj s vami pri trojkráľovej jazde električky. Minule sme sa vás pýtali, ako reagujú deti na vás, ale mnohí ani nevedia, kto vlastne traja králi boli. Tak kto vlastne boli traja králi? Gašpar, Melichar, Baltazar, ktorí putovali do Betlehema. Na tejto ceste ich teda sprevádzala hviezda na nebi, ktorá im jasne svietila. A boli sme teda Ježiškovi sa pokloniť a odozdať 3 dary. Jedným z tých darov mojím bola Mirha, Melichár mal kadidlo a Baltazar zlato. Ako správny zástupca riaditeľa, tiež pomáhate. Čo to tu máte? Punč a citrónový čaj. V tom punči máte niečo špeciálne? Viem, že vždy sa to pýtame každý rok, ale tento rok to určite bude niečo iné. Je to ako každý rok, je to špeciálne, ktoré sa nehovorí. Nám to môžete povedať? Nie, nemôžem vám to povedať, lebo to je to gro, ktoré sa nehovorí.
Čo plánujete v najbližšej dobe? Teraz o mesiac bude najbližšia jazda? Áno, bude to jazda za vysvedčenie, takže pozývam všetkých, ktorí majú nejaké vysvedčenie, nebudeme nikoho diskriminovať lepším alebo horším prospechom, takže nemusia sa deti báť, môžu prísť, ukážu vysvedčenie a povezú sa zadarmo. Pani, máme už po poslednej jazde električky, teraz už dokážeme hodnotiť aj jej úspešnosť. Ako to vidíte vy? No už pri tých posledných jazdách na vlastne úplne poslednej električke bolo vidieť, že zaplnené boli jak električky, tak aj autobus. A v minulom roku sme na tejto jazde mali 688 prevezených návštevníkov. Kolega teraz prišiel s čerstvým výsledkom, takže vám povie presne, koľko je na tejto električke. Takže tento rok bolo takmer 1200 odvezených ľudí. Pri príležitostných jazdách, ktoré máte počas roka, dbáte aj na bezpečnosť dopravy. Dnes vám s tým pomohla aj Mestská polícia v Trenčianskych Tepliciach. Nie len dnes, a tak ako kolega povedal, to číslo, ktoré už dosahujeme v návštevnosti, je naozaj potrebné riešiť aj z hľadiska bezpečnosti. A veľmi pekne chcem poďakovať mestu Trenčianske Teplice za poskytnutie teda mestskej polície, ktorá nám zabezpečovala vlastne zmeny v organizácii dopravy a umožňovala nám výjazd nášho pomocného autobusu.